Tak ja len teda Najviac Šeligo návrh je úplná hlúposť, pretože Smer Slovenská sociálna demokracia nikdy nehovoril o rušení špecializovaného trestného súdu a nikdy nehovoril o rušení. Pán kolega, Smer Slovenská sociálna demokracia nikdy nehovoril, že chce zrušiť špecializovaný trestný súd alebo špeciálnu prokuratúru. Nikdy sme to nehovorili. Takže či je niečo v ústave alebo nie je nepodstatné, nikto z nás sa nechystá tieto inštitúcie rušiť, ani to nebudeme dávať do žiadneho našeho volebného programu. Takže na toto sa prosím sústredte. Nikto z nás nechce rušiť ani špecializovaný trestný súd, ani, ako som povedal, prokuratúru. Ja neviem, ja si teda nepamätám, že by niekto zo Smeru hovoril o nejakom rušení špeciálneho súdu alebo špeciálnej prokuratúry. Nám ide hlavne o to, aby tam neboli ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť. Pokiaľ ide úrad špeciálnej prokuratúry, nebudem teraz obchádzať horúcu kašu, rušíme v podstate. Rušíme ho. Neviem, ako to povedať inak, ale dobre viete, že robíme veci, ktoré sme avizovali pred parlamentnými voľbami. Nerobíme žiadne prekvapenia. Aby som použil niečo také pochopiteľné, chcem povedať, že úrad špeciálnej prokuratúry sa jednoducho nedá opraviť. Preto tento úrad je v podstate nenapraviteľný. Myslím si, že to je to, čo sme slúbili. Čapice hore, Slovensko dole.